Toto je silný prvý rad, za nimi Jaroslav Purš v druhom rade, 807 Fabri a s 813 Pavol Gazdík. Priatelia, opäť Bohuž Drevený tlačí dopredu, ale Stanley Korytár, ktorému nie úplne 100% vyšla jazda v divízii H2. Paťo Purš by mal byť v čele, ak sme to dobre videli. Bude chcieť určite vylepšiť pozíciu, zatiaľ je Stanley Korytár tretí, ale pozor, veľký súboj o prvú priečku. Bohuž Drevený, Paťo Purš. Bohuž Drevený, Paťo Purš, v takomto poradí ideme do druhého kola. Stanley Korytár v týchto chvíľach až na 4. mieste, pred ním 813 Pavol Gazdík. A kdeže máme Jožka Béreša? Tu! Nuž, tu ide. Tu ide. Už nejdeme na Mastička dožíva. Mastička dožíva. Sledujme čelo štartového pola, kde je Bohuslav Drevený. Nepretržite atakovaný Patrikom Puršom. Teraz trošku širší prejazd, ktorý otvoril dvere Pavlovi Gazdíkovi. Tento však nevyužil, Jaro Purš za ním. Stanley Korytár momentálne až 5. Výmeny poradia. Opäť by som rád pripomenul, že sme v kategórii sériových automobilov bez nejakých vážnejších športových úprav. Jozef Béreš bohužiaľ opúšťa finále divízie H8. Predčasne ide do depa. Škoda pre Škoda. Sme radi, že tu boli Bérešovci. Nič to nemení na veci, že Bohuž Drevený dnes ide naozaj fantastické podujatie. Spanilo. Paťo Purš nemá nárok do týchto chvíľ, naozaj profesorská jazda, keď Patrik to teraz skúša vonkajškom, tadiaľ to určite nepôjde a určite nie v tejto časti trate a takmer na to Patrik doplatil. Zatiaľ naozaj veľmi profesorská jazda. Pavol Gazdík tam prišiel o 3. pozíciu, Jaro Purš by mal byť teda v týchto chvíľach na 3. mieste. Bohuž Drevený už trošku na čupnutý, Puršovci sú na 2. a 3. mieste. Pavol Gazdík je 4. Stanley Korytár potom v 2. mieste z divízie H2 momentálne na 5. pozícii. H8. No ešte jeden pokus Patrika Purša. Sledujme tak teraz. Ešte si skúsi vylepšiť pozíciu. Však dokúcaný Veselý. Kto sa stane víťazom divízie H8? Bude to Bohuž Drevený. Dotlačený, ale Bohuž Drevený víťaz. Je to tak. Bohuž Drevený, Paťo Purš, Jaro Purš. Tak, priatelia, sami ste to mali možnosť vidieť, takéto je neoficiálne poradie, až teda za touto spomínanou štvoricou Pavol Gazdík, trojicou a Stanley Korytár.